sílou, ne? Švedí jeho výliku a už je koniec trestu, Johana Franssona. Ale rozpadnutí Švajčani predsa len takhle skórovali. Bol tam Moritz Traxler, ktorý poriadne prevetral Evrotovú lapačku cez ktorú prepadovku, ktorú aj vytrašil. Evrotovú rozhovorávku chcel zastaviť Volker, aj sa mu to podarilo. Dostal puk cez Palindera na Traxlera, ten už nie je cez Erika Gustafsona. Von Gunther. Za brankou je Volker, ale pustil puk Traxlerovi, tentoraz ho už pretlačil Erik Gustafson, ale len za cenu zakázaného uvoľnenia vyhodil puk a to bude samozrejme práca pre Shona Simpsona, aby tam poslal čerstvé sily. Ešte raz sa pozrieme na tú Traxlerovú strelu. Išlo to tesne vedľa ľavej zrdky, ten puk jednoznačne výpadol z lopačky. No a už druhýkrát mal v podobnej pozícii Evrop šťastie, presne podľa tej ľavej zrdky. Išla jedna pečovaná strela a ešte v prvej tretine. Ježiš, jak človateľo tá pretúrka nakopne. Je to toľko veľmi. Josip dával Hohensteinovi. To strela nebola dostatočne na zapnáve. Na strajťari prepadli v útočnom pásme prečíslenie. Joel Christ netrafil tej tú bránku, ale treba pochváliť aj Bobermana, ktorý sa prohol rybičkou do tej prihrávky a jemne predsa prečoval kľúk, tak aby nemohol do úplne čistej pozície páliť tú rybičku. Vidíme ešte komunikáciu Gerbera s hlavným rozhodcom. Ani on je úplne bezviny, pretože ten púl na chvíľku strátil z dohľadu vedľa svojho betónu mal. To je najskúsenejší švajčiarsky hráči. Preto sme vidí, že Sega Gerbera mal pozornosť Švédovi, pretože ste sa, že Gerber ten púl má podpatrol. A nemal, porval Jalmarsson, ktorý druhýkrát na tomto šampionáte skoro. To on mal vyhodil puk. Ten si hodoval Tombergovi. Ten už sa ešte púšťal a Jalmarsson. Ten Bunker nám neozbrojil. Ozerová strela, Endor pripravený. A jemu sa už určite chytá o mnoho lepšie za stavu 5-1 pre Švédov. A keď to bude ešte pol minútka pre Stupersona. Už si to Švédy užívajú, či už tých harade alebo v radisku. Nič by na tom nezmenilo, myslím, ani keby táto bombojerová strela zapadla do bránky. A Nizeger neprepálil Jalmarssona.